Štartovacie baktérie, to je téma, ktorá vás zaujíma. Dnes si povieme o tom, ako si vybrať správnu formu štartovacích baktérií pre vaše jazierko. Ak ste si není istí, ktorá forma je pre vás vhodná, toto video je práve pre vás. Takže ako si vybrať správne štartovacie baktérie pre vaše jazierko? Dnes si ich rozdelíme podľa formy. Môžete ich nájsť v týchto formách: tekuté, práškové, gélové a bioguličky. Tekuté baktérie sú najčastejšie používané na jarný štart filtračných systémov, ale môžete ich pridať aj priamo do jazierka. Môžu mať rôzne podoby, od čírej tekutiny, ktorá vyzerá ako voda, až po tmavú tekutinu s intenzívnym zápachom. Naše testy v laboratóriu na SPU v Nitre ukázali, že nie je pravda, že čím silnejšie baktérie zapáchajú, tým viac ich obsahujú. Takže zápach nie je vždy ukazovateľom kvality. Práškové baktérie sa najčastejšie aplikujú priamo na miesta, kde ich potrebujeme, či už do filtra, alebo priamo do jazierka na miesta s nahromadeným organickým detritom. Ich výhodou je, že sa na požadovanom mieste rýchlo aktivujú. Gélové baktérie sa zvyčajne nanášajú na rôzne povrchy, aby sa zabezpečilo ich osídlenie. Ideálne sa natierajú na biomolitanové húbky, japonské rohože alebo filtračné kefy. Vďaka svojej gélovej konzistencii sa baktérie lepšie uchytia na poreznom povrchu a rýchlejšie sa tak usídlia. Bioguličky sa používajú výlučne v biokomorách, kde sú chránené pred odkalovaním, takže baktérie neuniknú do odpadu. Tieto guličky uvoľňujú baktérie postupne, čím zabezpečujú ich dlhodobý účinok vo filtračnom systéme. Verím, že vám toto video pomohlo zorientovať sa v rôznych typoch baktérií. Ak áno, nezabudnite nám dať like a do komentára napíšte, akú tému by ste chceli na budúce vo videách rozobrať.